Dovoľte mi predstaviť môj kamper, s ktorým som precestoval Balkán aj celú trasu okolo Baltu. Keď som ho kúpil, mal 10 rokov. Pôvodne slúžil ako údržbárska dielňa. Bola to celoplechová dodávka, no dorobil som bočné okno na posuvných dverách. Na jeho pôvod stále upozorňuje aj maják, ktorý som si nechal. Poďme sa pozrieť dovnútra, ako som si ho prerobil. Najprv som celý interiér zaizoloval 2 cm izolačnou vrstvou a obložil drevom. Následne som vyrobil nábytok. Všetko som robil sám. Na pravej strane mám šuplík na potraviny a vybavenie na varenie. Pod ním je chladnička s objemom 20 litrov. V strednej časti sú ďalšie šuplíky. V hornom mám varič, pod ním príbor, nižšie hrnce a poháre a úplne dole drobnosti na kempovanie. Na ľavej strane je umývadlo, ktoré používam len zriedka. Voda je v kanistroch pod ním, jeden na čistú, druhý na odpadovú vodu. Mám tu aj teplomer, aby som vedel teplotu vnútri aj vonku. Nad tým je polica, ktorá tu bola už pôvodne. Obložil som ju látkou a je veľmi praktická na odkladanie vecí. A aby sa mi dobre spalo, nechýba ani lapač snov. Keď stojím dlhšie na jednom mieste, využívam aj komfort. Mám tu vysúvací stolík a otočnú lavicu, ktorá vytvorí malý obytný priestor. Elektrinu mi zabezpečuje panel na streche. Regulátor riadi napätie a menič vyrába 220 V s výkonom až 1 kW. Používam ho hlavne na nabíjanie notebooku. K dispozícii mám aj 12 V výstupy na mobil alebo iné zariadenia. Keď som pripojený na externú elektrinu, nabíjam batériu pod sedadlom vodiča. Tu je ovládanie nezávislého kúrenia a úložné priestory. Hore sú periny, naľavo oblečenie a v šuplíkoch drobnosti, napríklad karty či vybavenie na výlety. Namontoval som aj ventilátor, ktorý môže fúkať dnu aj von. V horúčavách je to veľká pomoc. Svetielka používam večer pri kempovaní. Dotvárajú príjemnú atmosféru. Posteľ má veľkosť queen size. Po rozložení má dĺžku 2 metre a pod ňou je úložný priestor na potraviny a ďalšie veci. V kabíne som pridal viac zásuviek na nabíjanie zariadení. Mám tu aj vysúvacie Android rádio, na ktorom si môžem pozrieť aj filmy. A nechýba ani displej so zadnou kamerou. A nakoniec, môj spolucestujúci. Je už trochu vyblednutý, ale stále ide so mnou všade. Ďakujem za sledovanie. Ak vás zaujíma život v kamperi a cestovanie, dajte odber. Čoskoro ďalšie video.